Rozvoju vzťahov medzi Ukrajinou a susediacimi európskymi štátmi prispieva aj program cezhraničnej spolupráce INPI. Cieľom programu je s podporou Európskej únie stimulovať aktivity vedúce k zintenzívneniu a prehlbeniu sociálnej a ekonomickej spolupráce medzi regiónmi Ukrajiny a regiónmi členských štátov ležiacich na spoločnej hranici. V snahe zvýšiť zručnosti a vedomosti týkajúce sa realizácie projektov spoločný technický sekretariát programu INPI organizoval v Užhorode školenie riadenia projektového cyklu. Ми зібрали представників з українських організацій, словацьких. Dnes sa tu zišli zástupcovia ukrajinských, slovenských, maďarských a rumunských organizácií, pre ktorých sme pripravili školenie o základných požiadavkách na realizáciu projektov, ktoré financujeme. Ako správne podávať finančnú uzavierku v rámci týchto projektov, ako správne nadviazať kontakty so svojimi partnermi a akým spôsobom synchronizovať vnútroštátne právne predpisy Ukrajiny s požiadavkami programu INPI. Medzi účastníkmi tréningu bol aj riaditeľ Centra prvého kontaktu v Michalovciach Ľuboslav Zavacký, ktorý má dlhoročné kontakty s ukrajinskými partnermi. V druhej výzve cezhraničnej spolupráce Slovensko, Maďarsko, Rumunsko, Ukrajina sme podali projekt na vytvorenie dvoch centier prvého kontaktu na Ukrajine, konkrétne v meste Iršava, v meste Kolomia. Viac menej na základe skúseností z CPK na Slovensku, kde už pôsobíme 10. rok. Naše skúsenosti, našu prax a vlastne našu spoluprácu s podnikateľmi, tento model v rámci projektu z tejto výzvy budeme práve v týchto dvoch mestách prezentovať, budeme naše know-how odovzdávať tak, aby aj na Ukrajine sa spolupráca medzi podnikateľským sektorom a neziskovým troška viac rozvinula. Dlhodobým partnerom Centra prvého kontaktu v Michalovciach je Ukrajinská asociácia pre rozvoj malého a stredného podnikania Užhorod 21. storočie, ktorá v realizácii projektov má veľké skúsenosti. Na цьому колі загалом 3 проекти, де ми будемо брати. V tomto kole máme schválené 3 projekty, na ktorých sa zúčastňujeme. Sú to miestami slávy Rákoci, Mukačevský hrad Palánok. So slovenskou organizáciou Centrum prvého kontaktu je vytvorenie marketingových centier na Ukrajine. A tretí projekt je stavba školky vo Veľkom Bičkove. Ďalší slovensko-maďarsko-ukrajinský projekt, ktorý je v štádiu spustenia, sa týka oblasti školstva. V tomto projekte ide o cezhraničnú spoluprácu. Sú zapojené 3 školy, Maďarsko Šatoruhely, tu v Užhorode a u nás na Slovensku. Ide vlastne o výmenné pobyty. Tieto pobyty sa budú týkať netradičných športov. Naše deti, ale aj maďarské a ukrajinské budú napríklad v Maďarsku váriť lekvár. U nás budú spoznávať krajinu, bude nejaká turistika, budú spoznávať netradičné športy ako florbal, badminton, budú sa učiť plávať. Projekt je veľmi osošný pre deti a prinesie viac, ako čo dokážeme len na základe normatívu a rozpočtu aktuálneho pre deti, pretože v rámci mimoškolskej aktivity, ktorá bude rozšírená o dimenziu slovenských detí a ukrajinských detí, si myslím, že dôjde k realizácii takých športových aktivít, kde okrem športu teda bude aj priateľstvo v popredí a bude spolupráca medzi týmito krajinami a myslím, že keď rozprávame o učiteľoch, tak to prinesie osoch aj pre učiteľský kolektív, ale samozrejme myslím aj na partnerov rodičov a takže v tomto širokom okruhu si myslím, že toho bude viac, ako čo dokážeme bez týchto partnerov v tomto projekte. Celkovo prvej a druhej výzve v rámci programu cezhraničnej spolupráce INPI Maďarsko, Slovensko, Rumunsko, Ukrajina 2007-2013 bolo schválených vyše 100 projektov v hodnote približne 32 miliónov eur. Proces hodnotenia projektov prijatých počas tretej, už poslednej výzvy v rámci programu cezhraničnej spolupráce INPI stále prebieha.